Je tu ďalší zimný diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola triedy, budeme sa venovať deklarácii triedy a vytváraniu inštancií tejto triedy. Uvidíme, že pod kapotou sa toho deje veľa. Je to veľmi odlišné to, čo vidíme v kóde. Kód nám predstavuje tzv. Syntaktický cukor. Prikrášlený kód. V skutočnosti pod kapotou JavaScript pracuje tak, ako od dávnych dôb. Napriek modernej syntaxi. V tejto kapitole sa zameriame výnimočne na triedy bez metód. Metodami sa budeme zaoberať až v ďalšej kapitole. Na riadku 1 vidíme nový vzor. Máme tu kľúčové slovo trieda, potom máme nejaké meno a ľavú množinovú zátvorku. Toto je začiatok definície triedy. Trieda to je ako keby nejaká šablóna, pomocou ktorej sa vytvárajú jej inštancie, čiže objekty. Po tej kučeravej alebo množinovej zátvorke vidíme kľúčové slovo konštruktor. Konštruktor sa veľmi podobá na funkciu, to znamená má parametre a má telo. Je to taká špeciálna, by som povedal, protekčná funkcia, pretože ju nevoláme my sami, ale volajú JavaScript. Keď natrafí na ten konštruktor new. Všimnite si, že tu sa nikde nevyskytuje slovo funkcia. To je moderná syntax ES6, ktorá sa objavila v roku 2015. No a keď ukončujeme ten konštruktor, tak samozrejme, že ukončujeme pravo množinovou zátvorkou. No a keď deklarujeme triedu, tak najskôr vytvárame objekt. Môže to vyzerať zvláštne, kde tu je nejaký objekt, ale ten objekt vytvárame kvôli tomu, že do toho objektu potom v ďalších kapitolách vložíme metódy. No a prečo to takto je urobené? Nie je nutné, aby každý objekt mal kopie tých istých metód. Takto vlastne šetríme prostriedky. Máme tie metódy na jednom mieste a z toho miesta si ich preberáme. Budeme mať referenciu na to miesto, na ten objekt, kde sú metódy. Takže v tejto kapitole tento objekt, kde neskôr vložíme metódy, bude prázdny. Tak začíname vytváraním prázdneho objektu. A triedu vytvoríme tak, že stlačíme toto tlačítko Vytvor triedu, zadáme riadok, kde sa začína definícia konštruktora. V našom prípade to bude riadok číslo 2. A máme to tu. Konštruktor na riadku 2. A teraz pridáme vlastnosť nazvanú prototyp do našej triedy. Trieda je vlastne špeciálny typ objektu, no a objekt môže mať vlastnosti. Tak pridáme tam tú vlastnosť prototyp. No a hodnotou tejto vlastnosti bude referencia na ten prázdny objekt, ktorý sme práve vytvorili. Tam budeme ukladať neskôr metódy patriace ku triede. Takto sme ukončili vytvorenie triedy. No a môžeme teraz deklarovať premennú. Všimnite si tie veľké písmená,
to je konvencia, menár tried začne veľkým písmenom. Keby ste dali malé písmeno, nič sa nestane, ale keď budete konvenciu dodržovať, tak hneď budete vedieť, že to musí byť nejaká trieda, keď je tam veľké písmeno. Takže deklarujeme premennú auto a pridáme referenciu z tej premennej na tú našu triedu. No a podobne si vytvoríme aj triedu osoba. Najskôr vytvoríme prázdny objekt, ktorý bude slúžiť na naše metódy, potom si vytvoríme triedu, zadáme riadok, kde je konštruktor, vlastnosť prototyp a referenciu na ten prázdny objekt. Potom deklarujeme premennú osoba a hodnotou tej premennej bude referencia na tú našu triedu. Ešte nám zostáva trieda zamestnanie, takže najskôr prázdny objekt, ktorý bude slúžiť pre naše metódy, potom si vytvoríme triedu, konštruktor je na riadku 15, preto tu máme 15, vlastnosť prototyp bude ukazovať na ten náš prázdny objekt a môžeme deklarovať premennú zamestnanie, hodnotou bude referencia na tú našu triedu. Tak máme 3 triedy vytvorené. Na riadku 12 vidíme, na riadku 20 vidíme kľúčové slovo new na pravej strane od operátora priradenia. No a tento operátor new to je mocný operátor, veľa toho dokáže, pozrieme sa čo. Keď si pozrieme to, čo sa nachádza na pravej strane od toho operátora new, tak tam vidíme meno triedy. Pozrieme si na to meno triedy, zistíme si, na akú triedu má tá premenná referenciu. A keď pozrieme na ten riadok 20, vidíme, že v zátvorke tu máme dva výrazy, môžeme povedať dva argumenty. No a toto budú argumenty tej konštrukčnej funkcie. Pre túto triedu zamestnanie, konštrukčná funkcia je tu. S takýmito parametrami. Dajme sa do práce. Tak touto syntaxou vytvárame inštanciu triedy zamestnanie. Tak vytvárame inštanciu triedy. Inštanciou triedy bude objekt. Tak vytvoríme nový objekt. A teraz dáme prvú vlastnosť do toho objektu proto. Proto a prototyp spolu súvisia. Uvidíme hneď ako. Pretože táto vlastnosť ukazuje na ten objekt, na ktorý ukazuje vlastnosť prototyp v tej triede. Referencia na prázdny objekt, na ktorý má referenciu aj tá vlastnosť prototyp príslušnej triedy. No a teraz sa automaticky zavolá konštruktor. Takže keď sa zopakujeme, prvé čo sa urobí pri vytváraní inštancií triedy, vytvorí sa ten objekt,
Prída sa tam vlastnosť, špeciálna vlastnosť proto, ktorá je referenciou na ten prázdny objekt, na ktorý má referenciu vlastnosť prototyp. No a ideme nájsť ten konštruktor a vidíme, že ten konštruktor pre danú triedu začína na riadku 15. Tu sa tvrdí, že na riadku 16. No a tu si myslím, že je chyba. No, a sa povedal, že telo začína na riadku 16, ale samotný konštruktor začína na riadku 15. Takže ideme zavolať ten konštruktor. Keď konštruktor je špeciálna funkcia, no a chceme sa potom vrátiť na riadok 20. Takže musíme dať 20 do zásobníka volaní. Máme tu 20. No a volali sme funkciu, musíme si vytvoriť frame. No a keď sa pozrieme na ten riadok 15, vidíme, že ten konštruktor má dva parametre. Prvý parameter, zamestnanie, bude referovať na učiteľa. Takže tam dáme vlastnosť zamestnanie a hodnotou bude reťazec. Nališenie sa používa pre obidva spôsoby pridanenia hodnoty slovo referuje. Ja väčšinou používam referuje iba vtedy, keď používam túto šipku. To znamená, keď je referencia na nejaký objekt, triedu, pole, funkciu. Potom tu máme druhý parameter mzda. Ono to bude tento argument. Takže mzda. A 40 tisíc. Máme vytvorený frame. Môžeme teda skočiť do tela. Čiže na riadok 16. Na tento riadok. Musíme zistiť, čo znamená to kľúčové slovo this v tomto prípade. Trocha to oddialím. Kliknem sem. Nechce mi to oddialiť, zaujímavé. Budem to musieť teda urobiť ručne. Takže ideme zistiť his. Takže najskôr pozrieme na číslo riadku, na horné číslo riadku zásobníku volanie. My tu máme iba 20. No a keď sa pozrieme, že sa deje na 20, tak zistíme, že tie dva spôsoby, ako zistiť, čo je this, keď je tam obyčajná funkcia, this je nedefinovaná, a keď je tam nejaký objekt, tak hodnotou this je ten objekt pred tou bodkou. Takže v tomto prípade to tu nie je, pretože ten konštruktor sa vlastne volá vďaka tomu kľúčovému slovu new. To kľúčové slovo new vykoná viacej činnosti. Najskôr zariadi, že sa vytvorí prázdny objekt a potom, že sa zavolá ten konštruktor. Takže musíme pridať nové pravidlo, ako určiť hodnotu this. A to pravidlo je takéto. Kontext, čiže hodnota this, je objekt, ktorý sme vytvorili vtedy, keď sme narazili na to kľúčové slovo new, tento objekt.
to je hodnotou toho this. Takže na riadku 16 this je tento objekt, tak do tohto objektu pridávame vlastnosť zamestnanie. No a hodnotou tej vlastnosti zamestnanie bude hodnota tejto premennej, čo je učiteľ. Ideme na riadok 17. Už vieme, že this je tento objekt. Pridáme vlastnosť ročná mzda. No a hodnotou bude hodnota tejto premennej, čiže 40 000. 17 je hotová. Dostali sme sa na koniec konštruktora. Tela konštruktora. Pretože sme vlastne volali funkciu, tak môžeme zničiť tento frame. A ideme sa vrátiť na riadok 20. Tak 20 vyberieme do zásobníka volaní. No a poslednú vec, čo môžeme urobiť, alebo čo musíme urobiť, už vieme, čo je výsledkom použitia toho operátora new. Je to tento objekt. A na ten objekt musíme teraz vytvoriť referenciu. Takže premenná učiteľ. A hodnotou bude referencia na ten objekt. No, na riadku 21 si to vlastne zopakujeme. Budeme vytvárať inštanciu triedy osoba. Takže najskôr vytvoríme nový objekt. Objekt je vytvorený. Za druhé. Nastavíme vlastnosť proto. A bude ukazovať na to, na čo ukazuje vlastnosť prototyp tej triede osoba. Vlastnosť prototyp ukazuje na tento prázdny objekt, tak proto bude tiež ukazovať na ten prázdny objekt. Teraz sa automaticky volá ten konštruktor. Takže do zásobníka volaní si vložíme riadok 21. Tam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu konštruktor, tak si vytvoríme frame. A volali sme konštruktor pre osobu. Tam sú parametre meno a zamestnanie. Hodnotou pre meno bude Jack. A zamestnanie bude hodnota premennej učiteľ, čo je referencia na tento objekt. Teraz prejdeme do tela toho konštruktora. Máme tam vlastnosť meno. Hodnotou bude hodnota premennej meno, čiže Jack. Potom tam máme vlastnosť zamestnanie. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Ukončili sme konštruktor, ničíme frame a vyberáme 21 zo zásobníka volaní. Môžeme teda vytvoriť premennú menom P.
referenciou bude referencia na ten novo vytvorený objekt. No a teraz si vytvoríme až 3 objekty. Radšej to oddialím. A prestala mi fungovať z nejakého dôvodu tá skratka. Takže musím to opäť urobiť ručne. Dúfam, že to bude stačiť. A dáme ešte to ďalej. Takže ideme robiť najskôr Boba. To je inštancia triedy osoba. Takže najskôr sa vytvára prázdny objekt. Tam sa dá vlastnosť prototyp. Prototyp sa dáva v triedách. A bude to referencia na ten prototyp. Na tú hodnotu vlastnosti prototyp. No a teraz sme zavolali konštruktor. No a konštruktor pre osobu má takéto premenné. Nie, to voláme ešte len tento 22. riadok. Auto. Takže majiteľ, značka ROK. No a potom už idem do toho tela, toho konštruktora. Pridávam tam majiteľa. Model, to je Toyota. Primitívna hodnota Toyota. A že tam máme rok. A rok bude 2001. Objekt máme vytvorený. Môžeme frame zničiť. Vybrať do zásobníka 22. A teraz ideme na novú osobu. Inštanciu triedy osoba vytvárame. Až teraz. Opäť som bol príliš rýchly. Takže vlastnosť proto. Robíme inštanciu triedy osoba. Pozrieme si prototyp. To pasuje k tomu. Teraz sme volali konštruktor pre osobu. Osoba má parametre meno a zamestnanie. Meno bude Bob. Zamestnanie bude hodnota premennej učiteľ, čo je referencia na tento objekt. Môžeme prejsť do tela. Vlastnosť meno, hodnotou bude hodnota premennej meno, čiže Bob. Potom vlastnosť zamestnanie, hodnotou bude hodnota premennej zamestnanie, čiže referencia na tento objekt. Môžeme ničiť frame, vybrať 24. Teraz už vytvárame premennú Bob a pridáme referenciu na ten objekt. A ešte jedno auto ideme vytvoriť. Najskôr prázdny objekt. Oddialím to naposledy až na 100%. Už sme volali konštruktor pre objekt triedy auto. Ten má tieto parametre. Teraz máme momentálne model Toyota. A ešte tu máme rok. To bude 2001. Môžeme prejsť do tela. Majiteľ bude referencia na tento objekt. Potom tam bude model. To bude Toyota. Ešte tam bude rok. To bude 2001. Dobre, objekt máme vytvorený. Frame ničíme. 25 vyberáme. Vytvoríme nakoniec tú premennú a referenciu na ten objekt. Dobre.